Takže, pán minister, tento prístroj, múdrosť meter, čo vlastne ukazuje? Aj to sa tam spomína, že ako stojíme. S rozumom, jasné. Ale teraz práve ukazuje nulu. No, myslím, že dneska som nebol v bohviakej forme. Iste, no. A nemáte strach, že ste tak trochu, no. Ja? Nič sa nedieje, v tomto momente ešte sa neponáhľame. Aha, tiež odpoveď. Skúšali ste tento prístroj aj na ženách? Zatiaľ som si to nedovolil, ale dúfam, že na to príde ešte. Ale skúšali ste tento prístroj aj na Eltonovi Johnovi, nie? Takže ten ženský prvok tam viac menej bol. Bol, áno. A tento prístroj meria aj hlúposť. Však? Nemali z toho vaši kolegovia strach? Tak sme si nikdy nedovolili povedať nejaké vulgárnosti. Dobrý prístroj. Sem tam, viete, mužom sa páčia vtipy. Na tie vtipy niektoré majú takú pointu, že keď ju nepoviete, tak to nevyznie. Chápem. Povedzte taký. Nie. Bojte sa, že by bola zase nula, čo? Ale no, jeden taký neslušný, čo? No, určite nie. Neviem prečo. No však aby bola prečá. Nie. Teda s tebou je fakt sranda. Čau.